všichni asi víme, že jsi aktivní na LinkedInu. Jak to vnímáš, tu sociální síť? Je to pro tebe jako prim, nebo je to koníček? Ja musím povedať, že LinkedIn je vynikajúca platforma, ktorá aj mňa učí. Ja sa učím teda od veľa ľudí, pretože si rád čítam tie články. Mňa LinkedIn baví z toho dôvodu, že je teda to, a samozrejme veľa ľudí so mnou nemusí súhlasiť, ja nemám úplne rád na LinkedIne, keď ľudia dávajú vyslovene osobné veci, teda zo súkromného života, to je niečo, kde si viem predstaviť iné platformy. LinkedIn ja sa snažím byť ako taká špongia a navnímať tých ľudí, iných lídrov, iných ľudí, naučiť sa. Ja sa snažím na LinkedIn dávať aj taktiež samozrejme rôzne fóra a tak navnímať to, čo možno to moje portfólio ľudí vníma. Ja sa teším, že tam mám naozaj veľa sledovateľov, ja som na to ako samozrejme pyšný. Čiže sa kouknu. No som zvedavý, že či to takto v rýchlosti nájdeš, ale v každom prípade, keď sa snažíme dať nejakú tú message, tak ju povieme. Okay. 11 000, krásny. Áno, je to cez 11 000 followerov. V každom prípade myslím si, že u nás v rámci možno tej východnej Európy LinkedIn nie je až tak úplne používaný. Myslím si, že ten západ to trošku viac navníva túto platformu. A ja sa tam snažím naozaj spojiť s ľuďmi z celého sveta, pretože na každú vec môže mať každý človek iný uhol pohľadu. A je to o tom, aby sme sa možno to navnímali, naučili a ja sa sám učím. Hej? To znamená, že pre mňa je to nejaká platforma, kde sa sám aj vzdelávam na základe toho, čo tam načítam. A když už nevzdeláva, tak inspirace, ako super. Ak je, tak ja sa teším. Hej? Ako naozaj snažím sa tam dávať veci a pre mňa to, čo dávam skôr, neviem, ako by som to povedal, možno ľudský, hej, to znamená, že snažím sa tam veci dávať veľakrát, ako to ja navnímavam, tie osobné, samozrejme sú tam nejaké veci, ktoré sú také firemné čisto, ale potom sú tam veľa veci, ktoré naozaj sa mi v živote stali a to, akým spôsobom po people manažerskej stránke reagujem a tak ďalej. A ak to niekoho inšpiruje, ja som veľmi rád, a veľmi rád vždy sa snažím pomôcť aj ľuďom, pretože mi veľakrát chodia aj správy, ľudia sa ma dopytujú, ako by reagovali a tak ďalej. Ak mám tu možnosť, tak rád odpoviem, takisto aj mne ľudia radia, takže ja vždy hovorím, nie je zlé sa spýtať, je iba hlúpe, ak sa nespýtaš. A jak to využíváš biznisově? Řešíš přesto i biznes, nebo padá ti přesto nějaký biznis pro Xerox? Biznisovo mne to, tým, že to v podstate moja súkromná stránka, to znamená, že nie je to, ako keby som povedal, Xerox stránka, ale je to moja osobná stránka, tak tamto biznisovo nejakým spôsobom neriešim. Pre mňa je to naozaj o tom, že sa skôr dávam dohromady s ľuďmi. Na druhú stranu, ak samozrejme je nutnosť pomôcť tomu môjmu tímu a nakontaktovať sa na niekoho kompetentného nejakej firme, pretože nemám na neho kontakt, tak samozrejme veľmi rád to spravím. Ale ja musím povedať, že ja sa stretávam opäť. Ten management ľudí, ktorými sa stretávam, je naozaj veľmi príjemný a priateľský a aj tí manažeri na vysokých postoch, ak teda majú chuť, tak sa veľmi radi s nimi porozprávame na veľmi normálnej ľudskej úrovni a to ma naozaj baví. Asi se shodneme na tom, že ten LinkedIn vnímáme jako nástroj, jako prostě kladivo. Ano. A mě by ještě zajímalo tím, že ty máš jako takový široký záběr, máš spoustu jako známých po celém světě. I přes ten LinkedIn vnímáš nějaké rozdíly v užívání toho LinkedInu, jak si třeba narážel na začátku, že někdo to bere spíše osobně, někdo pracovně a tak. Jak to vnímáš třeba jako porovnání třeba Československo versus svět? Hej. Asi nie je v mojej kompetencii hovoriť, či to je správne alebo nie je správne. Každý si môže tú platformu využívať akokoľvek chce. A čo sa týka Československa, myslím si, že ľudia veľmi radi postujú veci v lokálnych jazykoch, čo si trošku vnímam, že ako je to fajn možno pre ten lokálny jazyk, ale niekedy pre mňa je napríklad zaujímavé mať ten širší záber, takže ten môj fokus nie je iba Česká a Slovenská republika, ale naozaj, keď tú správu chcem dať, tak ju chcem dať všeobecne. A s tým, že mám pocit, že niekedy ľudia ako keby boli trošku hambliví. Ak človek chce ísť na LinkedIn, na to je asi úplne jedno teraz taká platforma, ak chceme byť nejakým spôsobom influencer, ja teda influencer nie som, aby som to teda upresnil, ale ak chceme byť na nejakej platforme, asi by sme nemali byť hambliví a mali by sme sa bez problémov mať možnosť podeliť s tými ľuďmi. V dnešnej dobe si myslím, že
veľa funguje práve také tie human story, alebo teda tie ľudské príbehy, alebo to, čo zažíváš, alebo určite viac má to väčší vplyv na ten klik, lebo ja samozrejme vidím ratey a vidím to, koľkokrát, ako sa mi otvárajú a koľko ľudí si ich prečíta, alebo klikne na daný artikel. A musím povedať, že ak sú to teda skôr také, že ľudské príbehy spojené s videom, s obrázkami, lebo podľa mňa video a obrázky to je úplne že alfa a omega úspechu, tak to má oveľa väčší click rate, ako keď sa dá obrázok niečoho. Neidentifikovatelné, to úplne teraz. Jo, zvlášť, když to potom teda inspiruje tím správným směrem. Dúfam, to je to. No a hlavne, ak to inspiruje, presne ako si to povedal. Takže si prostě jako je LinkedInový influencer. No to nemá rád. 11 000 je to OK. Počkej, no, to už je jako asi, to už trošku je. Mohol řešiť spolupráce a tak. Si myslím, že keď vidím ostatných influencerov, ktorí sa pohybujú v 100 000, tak ešte mám čas. Ale jako třeba spektrum zákazníků pro nějaké jako kravaty, obleky a tak. Tak. Myslím si, že máš tu správnou audience. Super, no, porozmýšľam ešte na tým. Ďakujem. Na dotaz. Podcast o technologiích a biznisu.